Henry, to sme sa bavili o tom, že ona príliš teda make-up nenosí, že pokiaľ make-up už nejaký si dá, tak sú to väčšinou výrazné oči. Prvý outfit bol taký rebelský, Katka vlasy trošku potupírovala, aby boli také strapatejšie, takže ja som sa rozhodla pri tomto looku robiť taký minimalistickejší make-up. Oči sme jemne zvýraznili, ale nie príliš a volala som výrazné pery, keďže Henrietta mi vravela, že ona príliš rúže nenosí, tak myslím si, že to bola pre ňu taká celkom zmena a celkovo to líčenie pôsobilo tak sviežo. Čo sa týka druhého líčenia, keďže sme mali taký slávnostnejší a večernejší outfit a teda vlasy boli spravené tak elegantnejšie, tak som sa rozhodla, že by malo byť teda výraznejšie oči. Oči som zvýrazňovala hneda s tými odtieňmi, pretože Henrietta má krásne modré oči a práve s týmito odtieňmi skvelo vyniknú. Na pery som volila taký jemný ružovkastý odtieň, keďže odtieň je do ružovkasta alebo všeobecne výraznejšie a živšie rúže. Vás omladia, naopak pokiaľ budete voliť hnedé odtiene, tak tie spôsobia to, že budete vyzerať staršie. Pani Henrietta bola pre mňa veľká výzva už od začiatku, vzhľadom na to, že už prišla s hotovým účesom, s ktorým teda ona je spokojná a jej podmienka bola, že by sa nechcela zmeniť, čo sa týka farby a ostať v svetlých odtieňoch. Po chvíľke nášho spoznávania mi začala dôverovať a skončilo to pri zmene, kedy som jej žltý odtieň potlačila do studenšia a trošku som jej dala šmrn rúžovo-púdrovým tónovačom. Takže čo sa týka strihu, ten sme moc nemenili, iba upravili nejaké kontúry a ukázali sme si dve varianty úpravy krátkych vlasov. Pani Henrietta zvykne nosiť ofinu stále do čela a preto som sa rozhodla túto ofinu z čela vyčesať nahor a táto malá zmena mala veľký efekt. Môj prvý pocit bolo veľké neznámo, veľké dobrodružstvo a vzrušenie. Toto celý čas sa vo mne udržiavalo a cítila som sa ako na novej ceste objavovania sama seba a spolu za prítomnosti veľmi skúsených profesionálnych dám. Takže som sa cítila veľmi bezpečne, veľmi príjemne a vďaka aj týmto dámam, ktoré ma naviedli na to trošku objaviť niečo, čo v bežnej rutine človek aj zabudne alebo prestane používať, som veľmi rada, že mala som tú príležitosť a možnosť sa zúčastniť tejto zmenárne. Keď zhodnotím make-up, málo používam, ale je to veľmi príjemné. Je veľmi príjemné vidieť, že človek vidí sám seba, že to, čo je na ňom pekné, sa zvýrazní. To, čo možno v tej bežnej rutine tiež si možno málo zvýrazňuje, bude si zvýrazňovať viac. A určite je to veľmi dobrý pocit si tak potvrdiť svoju vlastnú hodnotu, byť vo veľmi krásnych šatách, upravená. Ja myslím, že toto si každá žena zaslúži. Byť ženou vo všetkej svojej kráse, hodnote a v elegancii. Keď som vstúpila do kaderníckeho salónu ku Katke, tak Katka hneď zistila v mojich očiach obavy, síce to dobrodružstvo, ale predsa takú neistotu. Katka ma motivovala vyskúšať niečo nové, za čo som jej veľmi vďačná, lebo bez jej podpory by som asi veľmi sa zdráhala a váhala. A výsledok je úplne iná farba, ktorú som mala predtým. Možno veci, ktoré mi mama predtým hovorila, že toto sa musí zakrývať, lebo. Dneska mám možno viacej zvýraznené a vidím možno svoju tvár dneska v inom účese, s inou farbou a teším sa, že Katka ma za tú ruku potiahla a urobila som trošku krok inak, ako ho bežne robím.